Aké aplikácie používate vo svojom meste? Kam do mesta využívam napríklad. A také, no, je ich viacej, ale ja sa nepamätám presne všetky, ktoré sú aké. Booking, Pardoc, Ubian. Ubian, Booking a Pardoc. Nepoužívam tak žiadne ako extra. Ak by ste mali voľný deň v meste a neobmedzený budget, ako by vyzeral váš ideálny program? Vyzeral úplne super, začiatok by bol skvelou gastronómiou na hlavnej ulici a večer by pokračoval v výborných podnikoch na bočných uličkách. No, v prvom rade by som išla niekde na koláčik, potom by som išla nakupovať topánky a končilo by to zase nejakým malým pivom. Pozrieť sa do Ameriky možno. A ak by ste mohli doplniť nejakú vec alebo službu vo svojom meste, čo by to bolo? MHDčka funguje, parkovanie funguje, pivo je dobré, chladené, tak čo viac? Ja si myslím, že my sme úplne kompletní. Ja by som tu nič nedoplňala. Keby všade bolo pivo. Aplikácia In the City spája práve tieto témy, že viete tam nájsť viacej informácií na jednom mieste o tom meste, keď tam ste. Aktuálne podujatia môžete tam nájsť, viete tam nájsť aj inzerciu, podniky, reštaurácie a podobne.